Prosím. Dobrý deň, Oleník pri telefóne. Ja som broker z partnerskej spoločnosti Aeronavix. Naša spoločnosť sa zaoberá obchodovaním na burze a medzinárodných trhoch. Máte nejaké skúsenosti alebo vedomosti z tejto oblasti? Nemám. To vôbec nevadí, pretože my spolupracujeme aj s klientmi, ktorí nemajú žiadne skúsenosti. Napriek tomu viete mať s našou spoluprácou mesačný profit od 15 do 25%. Celkom zaujímavý profit, čo vy na to? 25% z akej sumy? No, záleží od akej sumy u nás začnete. A môžete začať u nás akékoľvek pre vás komfortnej sumy. A je to nejak garantované, že tam bude nejaký výnos alebo nie? No, tak garantované v dnešnej dobe nie je skoro nič, ale proste idete na predpokladané, vlastne obchodujete na poklese a vzraste cien. A obchodujete vlastne s predpokladným vzrastom a poklesom cien. OK, dobre, ďakujem.